Toľko za mňa. Ak sa potrebujete poradiť o tom, že ako toto celé spraviť, respektíve ako si nastaviť tie financie, respektíve to, čo aj ja ľuďom hovorím, je, že je preto aj moje odporúčanie pre nich je, že nech majú jedného poradcu, to už jedno, či mňa alebo niekoho iného, ktorý o nich vie všetko. Pretože takýto človek, keď sa niekomu z tých mojich klientov čokoľvek stane, ja viem asi 80-90% toho, že ako majú tie financie, ten svoj život, tie platby a tak ďalej, ako to majú nastavené. A viem im veľmi rýchlo povedať, respektíve keď dvihnú ten telefón, zavolajú mne, im viem veľmi rýchlo povedať, máš toto máš, takto to máš nastavené, tu platíte hypotéku, tuto máte nastavené toto, tuto máte druhý pilier, tu máte tretí, tu máte životné poistenie a podobne. A viem akože do istej miery akoby suplovať ten krízový dokument. Samozrejme, to neznižuje tú potrebu toho mať ten krízový dokument, ale ak budete mať záujem o túto, nazvem to, že moju službu s názvom človek, čo sa vyzná vo všetkých mojich financiách na telefóne a nemusím si nič pamätať, potom kľudne si so mnou rezervujte stretnutie a dohodneme sa na tom, že ako vieme spolupracovať.